To je tresk do psej matere. 15% jednotná daň na všetko a pre každého. A pre investorov ju zafixujeme na 15 rokov. Žiadna transakčná daň, žiadna dodatočná 14% daň z výnosov do zdravotky, žiadna daň z nehnuteľnosti, žiadne kraje, iba 20 okresov, polovica úradov a ľahší štát o 20 000 poslancov žup, miest a obcí. Celkovo minus 100 000 úradníkov. Je nás len 5 miliónov. Všade vidíme úrady, nekompetentnosť a nevieme sa pohnúť. Čo sa týka ministerstiev, pôjdu na polovicu. Zmeníme ich organizačnú štruktúru. Vyťahneme všetky ich spoločné činnosti pod jednu servisnú strechu. Ostane im tak čas venovať sa stratégiám namiesto obchodov. Zavedieme ministerstvo efektivity a digitalizácie. A to celého štátu. A ministerstvo, ktoré bude pracovať na vylepšovaní životnej úrovne, vzťahoch a šťastí ľudí. A čo zdravotníctvo? Labáky a sanitky patria predsa do nemocníc. Vytvoríme unifikované skladačky moderných nemocníc. V školstve zrušíme 9. ročník na základnej škole. Doplníme tak učiteľov a budeme vyžadovať akreditáciu vysokých škôl. Školy a nemocnice budú platené priamo z rozpočtu štátu. Šetríme tak stratené miliardy. Energetika. Mali by sme byť absolútne sebestační. A čo sa týka emisí, tu som zásadne proti. Daň zo vzduchu je niečo, čo nerieši absolútne oteplovanie planéty. A na záver máme najviac sviatkov v Európe. Odpustme si z nich 6. Rozhýbeme sa a dodáme štátu miliardu. Spolu tak šetríme 10 miliard. Je to program pre ľudí, pre vás. Vy na tom zarobíte a živnostníci, firmy, investori vám otvárame dvere do podnikania. Tvoríme nový typ politiky, kde Slovensko je most medzi minulosťou a budúcnosťou. Most medzi východom a západom. Most medzi fiat a krypto. Pridaj sa. Spolu prerobíme Slovensko na modernú, prosperujúcu technokrajinu Európy.